projekt v rámci Joint Action Fundu nám umožnil tu v Jelšave zamestnať koordinátorku ranej starostlivosti, čo je úplne nová vec a mnohé tie organizácie, ktoré tu pôsobia, stále sa nejakým spôsobom musia naladzovať na to, že takéto niečo im ponúkame. Veľakrát sa stáva, že napriek tomu, že tie organizácie sídlia v jednom meste alebo v nejakom blízkom okolí, tak o sebe nevedia a už vôbec nevedia o tom, ako pracujú. Čiže veľakrát v jednej rodine pracujú možno traja odborníci a nevymieňajú si navzájom skúsenosti. Čiže cieľom toho projektu je naozaj spraviť takú synergiu toho všetkého dobrého, čo v tých lokalitách existuje, a preto, aby to pomohlo vlastne deťom v takom rozvoji, ktorý si myslíme, že je veľmi dôležitý. To, čo ja skúšam a čo sa mne osvedčilo, je možno poukázanie na benefitov, ktoré môžu vyplynúť z potenciálnej spolupráce v budúcnosti a tiež možno na upriamenie pozornosti toho, že by sme mali mať všetci spoločný cieľ a tým cieľom je pomôcť tým, ktorí ju potrebujú. Myslím, že takým dobrým výstupom po prvom roku tohto projektu by bolo, keby všetci účastníci nejakých programov a podpory rodín v tomto regióne porozumeli a prijali to, že koordinácia je pre nich pomocou a nie ohrozením. Náš projekt v rámci Joint Action Fund se věnuje podpoře 4 lokalit, 4 území, ve kterých se snažíme rozhýbat mezioborovou spolupráci. A jdeme na to různými způsoby, podle toho, jak ty regiony, jakou mají potřebu, jaká je tam situace. Stavíme na facilitační podpoře, advokační podpoře a kromě jiného přinášíme i do České republiky procesní nástroj Primokis, který je ve vlastnictví International Step by Step Organization. Projekt inkubátoru včasné péče je velmi důležitý v tom, že zkušenosti z území přinášíme do většího kontextu, což znamená, že různé kazuistiky, data a konkrétní příběhy dětí a jejich rodin přinášíme na národní úroveň, kde pak můžeme dále pracovat na systémových změnách. Právě tím, že informujeme politiky, informujeme pracovníky samosprávy a odborníky, přinášíme svědectví o potřebách dětí, které vyrůstají v sociálně znevýhodněném prostředí. Jsem přesvědčena o tom, že každá tahle informace je takovou kapkou v moři, která nakonec povede k tomu, že tahle pomoc bude promítnutá i do systému péče o děti. Projekt, s ktorým sme sa prihlásili do Joint Action Fund, sa volá OMAMA ako systémová zmena. Jeho cieľom je v prvom kroku zrealizovať hĺbkovú evaluáciu programu OMAMA, zistiť, čo funguje, čo možno sú nejaké výzvy, pred ktorými ešte ako organizácia stojíme a ktoré potrebujeme vyriešiť. Ale zároveň je cieľom získať aj nejaký set odporúčaní, ktoré môžu byť potom zdieľané nielen s ďalšími organizáciami, ale aj so štátom, ktorý chceme ako keby podporiť v tom, aby zaviedol takúto podobnú službu, keďže ako nezisková organizácia máme príležitosť odpilotovať takúto službu jednoduchšie, ako to má napríklad štát. A radi by sme pozdieľali so štátom to, čo sme už vlastne za tých 7 rokov existencie programu OMAMA zistili. Ak teda bude služba ranej starostlivosti zavedená medzi sociálne služby, ktoré sú poskytované na Slovensku a pokiaľ bude financovaná, tak sa čoraz viac detí dostane vlastne a ich rodín dostane k podpore, ktorú potrebujú, ktorá je potrebná pre ranný vývin, ktorý kladie vlastne základy pre úspešný život až do dospelosti a v konečnom dôsledku z neho budeme benefitovať všetci ako celá spoločnosť. Projekt mapovania je dôležitý aj pre nás na Banskobystrickom samosprávnom kraji, lebo nám to pomôže lepšie spoznať chýbajúce služby alebo podfinancované služby, tak aby sme vlastne mohli upriamiť našu pozornosť, či už finančnú alebo obsahovú a pomôcť teda tam, kde z nejakého dôvodu vnímame, že nastáva problém s nedostatkom služieb alebo s kvalitou služieb. What we hope to achieve at the end of this project is that the regional government of the Banska Bystrica region
will have a tool that will help them to make decisions that are based on data, that will help them to see things that it's hard to see without having the whole picture. It will help them to compare different data points and look for connections, and then having insights and making new decisions based on that. So this is basically a decision supporting tool based on data that we are building right now.